Ja ti ďakujem, že v tvojom náručí nie je to odsúdenia. Pretože sme ukrytí v Ježišovi. Tí, ktorí sú v ňom, Rímanom 8. kapitola, 1. verš, v Kristovi Ježišovi, pre tých už nie je to odsúdenia. Niektorí ste si zamenili hlas žalobcu bratov a mysleli ste si, že je to hlas Ducha Svätého. Zásadný rozdiel medzi Duchom Svätým, keď on hovorí k nám, je to, že on s usvedčením vždy prináša riešenie a nádej. Vždy ťa obnoví. Nepriateľ sa snaží znieť ako Duch Svätý a príde, vieš, akože, ale keď chceš u Bohu prísť ešte toto, toto a tamto, ale nechá ťa v mizérii, nechá ťa v odpísaní, nechá ťa v pocite, že musím niečo spraviť, niečo s tým musím spraviť. Áno, len jednu vec s tým vieš spraviť. Ak je to z Ducha Svätého, vieš to priniesť pred Ježiša a povedať, Ježiš, odpusti mi. Veľmi ťa milujem, nevždy sa mi darí žiť podľa tvojho slova, ale veľmi chcem, veľmi túžim. A on ťa obnoví, on ťa postaví znovu na nohy. Žalobca bratov príde, poukáže na problém, ale nedá ti riešenie. A ovocím je znechutenie, ovocím je vypnutie sa, ovocím je ešte viac také zameranie sa sám na seba. A ti chcem povedať, mne toto veľmi v živote nepomohlo. Čím viac som sa hrabal sám v sebe, tým viac som bol zo seba zničený. A Ježiš povedal, je to preto, že príliš sa hrabeš sám v sebe. A poviem to na mikrofón. Niektorí riešite aj generačné veci na milióny rokov dozadu. Hrabete sa vo veciach, za ktoré Ježiš už dávno zaplatil. A myslíme si, že špeciálne poznanie, mimochodom to je len novodobý gnosticizmus. A ja vôbec nepopieram váhu a sílu generačného prekliatia, ale o čo viac verím generačné požehnanie, ktoré nejde do 3., 4. generácie, ale tisíce generácií. Ale zažil som, bol som oslobodený textom z písma, list Rímanom, že ja som novým stvorením v ňom. Môj tatino mohol robiť to, moja mamina mohla robiť čokoľvek. Ja som novým stvorením v ňom. Mám nové rucho, mám rucho spravodlivosti. Môžeš sa mi snažiť pripomenúť, kde som bol, čo som bol, ja ti pripomeniem, kam smerujem. Nedokonalý, častokrát zlomený, s mnohými chybami, ale nový človek, nové stvorenie v ňom. V mene Ježiš nech zmlkne hlas nepriateľa. Ja som mene Ježiš modlím, v autorite mene Ježiš, aby umlkol hlas žalobcu bratov, ktorý prináša rozdelenie, odsúdenie, znechutenie. Aby bol sňatý ten závoj slepoty z našich očí a z našich uší, kedy pod rúškom náboženstva si myslíme, že čo ešte mám robiť a žiješ v krči a myslíš si, že slúžiš Bohu. A áno, môžeš tak žiť, môžem tak žiť, ale chcem ti povedať, že je iné miesto. Je miesto podania sa slobody. Miesto, kde Pán doplňa tvoj olej každý jeden deň, 24 hodín denne. On je tvojou silou, on je tvojim svetlom, on je tvojim zdrojom a tak, ako sme my liali tu ten olej, pol litra oleja na capcarovcov, pol litra je nič. Niektorí ste boli, že na čo toľko oleja? Neviem, či sa niekto aj pohoršil pomaly, akže to nebola alabastrová nádoba, bol to drahý olej, tak poviem. A ešte Miťo tam vylial niečo strašne voňavé, krásne, vzácne. To je nič. Duch Svätý túži liať ten olej tak, že sa v ňom môžeš sprchovať, dokonca kúpať každý jeden deň. Volaním Božích synov a dcér je volanie slobody. A ja verím tomu, že po synovstve, a rozumiete, synovstvo sa týka nielen synov, ale aj dcér, hej? Po synovstve prichádza Božia sláva. Pretože je napísané, že celé stvorenstvo čaká na zjavenie Božích synov a dcér, prečo? Aby mohla byť zjavená Božia sláva. Ak máš synovstvo, ak dnes kráčaš v slobode Božích detí, to nie je len také samoučelné, že tak už sa tak netrápim ako kresťan. Už ten môj kresťanský život nie je taký mizerný, ako býval. Bez Ducha Svätého je kresťanský život neskutočne mizerný. Lebo ako aj by si chcel si ísť užiť, ale vieš, že by si nemal, aj vieš, že by si mal slúžiť Ježišovi, ale nevieš, aký naozaj je, tak ťa to až tak neláka. Viete, o čom hovorím?
Ale synovstvo je len miesto, kde keď ťa Ježiš dostane v ňom, stávaš sa terčom preto, aby ho slava mohla byť zjavená. Preto, aby tento svet, ktorý sa tu a naša spoločnosť ide rozhádať o tom, kto sú tí kresťania, ktorí nám všetko chcú zakazovať a ktorí nás tu chcú ovládnuť celú krajinu. Kde ty hovoríš, ja nikoho nepotrebujem ovládnuť. Žij si, ako ty chceš žiť. Ale pozrú sa na teba, budú konfrontovaní s Božou slávou. Keď ľudia ako Smith Wigglesworth a ďalší chodili po zemi, predtým, než by otvorili ústa, je to zdokumentované, že ľudia v okolných, kdekoľvek boli, začali plakať. Začali činiť pokáne, začali si uvedomovať to, že potrebujú Krista. Predtým, než by povedali slovo. Je toto možné v našej generácii, v našej dobe, že by si ty a ja mohol kráčať v slobode Božích synov a dcer a v plnosti jeho ducha tak, že ty sa pozrieš ľuďom do očí. A oni neuvidia Ježiša. Neuvidia odsúdenie, neuvidia všetky tvoje moralizujúce slova voči ním, ale povedia, ja toto nepotrebujem. Ja toto už nechcem. Toto je pod moju úroveň. Ja chcem to, čo máš ty.